Rád by som ťa podporil pri ďalších voľbách prezidenta Spojených štátov amerických. Bola by som poctená. Keď dokonalá žena... Nemôžem sa zbaviť pocitu, že sa poznáme. Bol som menší, ale okrem toho som... Svarský? Áno! Narazí na starú lásku... To nedopadne dobre. Pani ministerka by sa s vami chcela stretnúť. Čo to máš na sebe? Ona mi to doniesla, jasné. Flarsky, zrážka s láskou. 23. augusta na Jojke.